Slovensko už niekoľko rokov nemalo na krasokorčuliarskej scéne taký talent ako teraz. Pritom Ivanka Reitmajerová chodí ešte stále spávať s plišákmi. No medzi seniorkami už dokázala zažiariť aj na nedávnom európskom šampionáte v Helsinkách. Aj na tento šampionát si 16-ročná rodáčka z Košíc zobrala svoj talizman, plišového leva Eliota, a po krátkom programe svietilo vedľa jej mena skvelé 6. miesto. No ja som bola veľmi prekvapená a hlavne ja som sedela s kamarátom hore a hneď po krátkom programe a jak vyšli výsledky, tak som hovorila, nech mi kúpi letenku domov, že nechce nastúpiť na voľnu. Som bola dosť šokovaná, aj som sa bála, ale potom to prešlo, keď som na druhý deň už išla na tréning s dievčatami. Vo finálovom voľnom programe síce urobila zo pár drobných chybičiek, ktoré ju napokon odsunuli na stále výborné 11. miesto. Ja som neoslávala, ja som prišla domov a vlastne čakal ma doma ocko, tak ten bol šťastný aj s bratom a na druhý deň som už išla trénovať, takže nebolo čas oslovovať. Ivankyným cieľom je momentálne kvalifikácia na budúcoročnú olympiádu vo Vancouveri, no a vo vrcholnej forme by chcela byť o ďalšie 4 roky v Soči. Mne sa hrozne páčia skoky, ja zbožňujem skoky, strašne rada skáčem, ale hlavne niektoré dievčatá majú úžasné korčulovanie a na to sa rada pozerám. Keď som bola menšia, tak to bola Sirina Slucká, ale teraz je to Malá Sada a Daisuke Takahashi. Oni majú úžasnú techniku a jazdia úplne nádherné a mne prídu bezchybní, takže ja som nás dobrý. A keď už sme pri tých bezchybných šampiónoch, z čoho všetkého pozostáva príprava profesionálneho krasokorčuliara? Atletická príprava, gymnastická príprava, balet, no a samozrejme musí posilovať na ľade, príprava, všetko. Je to taký komplexný šport a musí mať rád hudbu. Zaujímavosťou je, že Ivanu trénuje jej vlastná mama, čo vo svete nebýva vôbec zvykom. Krátke obdobie dokonca spolu žili i trénovali na Islande a v Anglicku. A teda, ako hodnotí svoju zverenkyňu? Veľmi dobrá. Veľmi poslušná, veľmi disciplinovaná. Aké to je, keď ťa mama trénuje? No, ja si myslím, že to je lepšie ako mať normálneho trénera, aj keď občas možno by bolo treba zmeniť sem tam trénera, ale mne vyhovuje mamka, a keď väčšina hovorí, že prísnejšie bol normálny tréner. A mne tak vyhovuje. Krasokorčulovaniu sa venuje aj Ivanin o rok mladší brat Peter, ktorému odborníci takisto predpovedajú veľmi svetlú budúcnosť. Nie je rivalita, skôr také povzbudenie, keď sa jednému darí viac, tak ten druhý chce tiež niečo viac dokázať. Niekedy to ide, niekedy nie. Ako mal, ktorí súrodníci spolu tak dobre vychádzajú a no, podpichujeme sa samozrejme, ak chceme jeden druhého potlačiť dopredu a chceme, aby jeden aj druhý boli sme dobrí, takže sa tlačíme, ako sa dá. Ivka je momentálne druháčka na strednej škole, ktorú zvláda vďaka individuálnemu štúdijnému plánu. Hoci sa to možno nezdá, krasokorčulovanie je mimoriadne náročný šport, a to nie len fyzicky. Ja v podstate nechodím do školy so svojimi spolužiakmi, takže ja nepoznám svojich spolužiakov. A jediných kamarátov, čo mám, sú zase to na zimáku, aj keď sú to veľmi dobrí kamaráti a nevymenila by som ich nikdy. A viem, že za nich môžem vždy spoľahnúť, ale to je v podstate stávanie každé ráno okolo 5:00 a prichádzam domov okolo 6:00 večer, čo je dosť ťažké, ale no, dá sa zvyknúť. Ale ja si myslím, že zo všetkého najťažšie je hlavne tá psychická stránka a kontrolovanie váhy, to je najhoršie. Udržiavanie si optimálnej váhy je pre krasokorčuliarov doslova kľúčové. Ako náhle priberiete, tak potom sa menia skoky na ľade. Aj keď schudnete, sa menia skoky na ľade. Čiže v podstate držať váhu je to najlepšie. A v podstate aj rastíte, takže niekedy sa mu nedá zabrániť, ale potom treba schudnúť zase.